Kraus. Gabika Marcinková. Andrej Bičan. Všetko najlepšie, dala Beha. No. Všetko najlepšie. Príde aj... Na zdravie. Kúzelník Talostán. Toho nevidíte? Neviditeľný, áno. Kúzelníci, viete, že neviditeľný, áno. Počko, musím ho obísť. A ešte príde aj Paľo Hamel na záver. No. Milí moji, ja som tu na začiatku hovoril také vtipy, čo nám posielali diváci na Facebook. Máte také svoje obľúbené, priam až silvestrovské možno, alebo spojené s nejakými oslavami, alebo, alebo vôbec len také najobľúbenejšie nejaké. Je taký vtip, ktorý ty máš rád, Andy? Teraz bol taký jeden, jemne možno na hrane, ale no. Myslím, že sa celkom dá, že traja polovníci rozprávajú o tom, že kto má lepšieho loveckého psa, šikovnejšieho. A ten prvý hovorí, že ten môj, ten lovecký pes, to má taký čuch. On je výborný, počúvaj, čo sa mne stalo. Ano. Ja som ti išiel niečo opraviť na chatu, vyťahnem to náhrade, vyťahnem šrob a nemal som ti k nemu moždinku. Tak som tomu psovi dal očúchať ten šrob, on išiel domov a presne podľa čuchu našiel takú tú moždinku, čo mi k tomu sedela, doniesol, ja som zatlkol, všetko bolo akože parádne, super. Super, super. Druhý hovorí, to nič. Môj pes, on ti má taký čuch, ten polovnícky, ja som ti, prosím ťa pekne, aby pokazilo auto, som otvoril tú kapotu a som zistil, že tam jedna poistka pokazila, tak som mu to tam dal čuchnúť, tam k tomu motoru. On presne vedel, išiel domov a doniesol ti mi presne tú poistku, ktorá tam pasovala. Auto išlo ďalej, super, perfekt. Tretí hovorí, no ja mám ale absolútne najlepšieho. My išli celá rodinka, sme išli sa kúpať, hej, a manželka tam zrazu zistila, že nemá plavky. No, tak som dal psovi, nech si ju očuchá, on došiel domov a doniesol suseda. Páčte, Silvestrovský, že o 3 ráno zvonček, mladík so slečnou, otec otvorí dvere a hovorí, čo som vám hovoril, že o 12. máte byť tu a v normálnom stave a vy ste ožratí. A však ešte, to nie je také strašné o 3. Áno, ale toto nie je moja dcéra. No. Prosím vás, Silvester ako? Ako oslavujete Silvester? Oslavujete to, alebo ste v práci, alebo ako to u vás vyzerá? Čo? Poslednú veselú príhodu silvestrovskú mám ešte z vysokoškolských čias. Ťažké slovo. To není spoločná naša nejaká náhoda? Vieš čo, nie, ale poznáš ich všetkých, ktorí tam boli, lebo chceli náš ročník, Šajmovič, Benčík, Hlavač. Pálo Šajmovič nás pozval na svoju chatu a my prvé, čo nás napadlo, 27. už sme išli, aby sme všetko postihali, že išli sme hrať takú hru. Mali sme tam veľa vína, že išli sa hádzať šipky a že ten, kto hodí najmenej, ten musí vypiť deci vína. Problém je v tom, že keď trikrát po sebe som hodil najmenej, tak už sa mi potom ťažko triafalo a takto som asi po 7. kole, 7. kolo moje vyzeralo tak, 6-krát po sebe som prehral a 7. kolo som sa postavil takto s tou šipkou a bolo, že... sa zobudí, zapichol a zobudil som sa 31. ráno a veselého Silvestra som mal. No, aký Silvester, parádne. No? Moja vtipná príhoda je zo Silvestra, je to vtipná príhoda, lebo jeden skončil v nemocnici, takže už to je teda predznačenie toho. Normálne sa objavili na Slovensku tie petardy, sa to začalo hádzať. Ano. A my s bratom sme žartovali, tak najprv brat hodil predo mňa, ja ešte pod neho, on ešte viacej bližšie ku mne. Tak sme si hádzali, ja s tebou vykúvam, ja ti hodím petardu do vačku. Škrtol som, ale máš to vo vačku? Čo, au! Nič. Jalová petarda, to bola asi jalová petarda, ale hodil som to tam teraz, to treba desť dole ten kabát, ale to bola jalová petarda. A jak som povedal, jalová petarda, vtedy začalo, že...
Namiesto petardy som mu tam hodil rímsku sviecu. A keď sme vyberali, tak som si spomenul, že je tam 5 m, to bude asi 5 metrov. A tá rímska svieca je vlastne plameň, ktorý položíš a ide to do... Jakú veľkú si kúpiš? My sme kúpili 5 metrovú. Za 3 sekundy mu prehorela tá rímska svieca z toho kabáta von. A 5 metrov je prosím pekne toľko. To 1, 2, 3, 4, 5. Tak odtiaľ to až hem. Poprimáša mal plameň z riti, mu horela rímska svieca a bežal. On bežal, lebo sa zlakne, že ti horí pri riti, tak minútu horí tá rímska svieca. Bežal, bežal, bohužiaľ, popáleniny druhého stupňa, do oného zhorela mu polka rite. Ale dnes už je to vtipná príhoda, pretože 5-metrový plameň z riti len tak niekomu šľahať nevidíš. No. Gabika, ty máš nejakú teda silvestrovskú príhodu, alebo prosím ťa, ty si čerstvo vydatá, či koľko tu už je rok? No 2,5 roka. 2,5 roka, ja že čerstvo, furt mi to tak pripadá. Nedávno si tu bola u mňa, v talk show sa mi to zdá, ako keby to bolo nedávno. To je tak dlho? No. A s manželom oslavujete, alebo prekvapil ťa nejak manžel na Silvestra, alebo inokedy? Manžel ma prekvapuje často, veľmi príjemne, ale no, raz sa nám stalo, že prekvapil trošku nepríjemne. Sedím doma. A zrazu niekto zvoní z dola, zvonček. Tak som teda išla, dvihnem, pýtam sa, kto je? Ticho. A už som len počula, že niekto zazvonil iný. Tak som, dobre, nevadí. A odraz niekto zvoní pri dverách. Teraz idem sa pozrieť, že kto. A zrazu tma. Ak si otvoríte to kúkatko, nič, tma. A hovorím si, ešte aby som vysvetla, môj muž bol na dovolenke vtedy na Sicílii. Totiž ja som bola sama doma a on niekedy sa nám nedarí zladiť úplne naše programy, takže ide bezo mňa. Tak si hovorím, no budem sa tváriť, že nie som doma. Blbé bolo, že mi hrala telka a všetko. Tak si hovorím, nevadí, zabudla som, budem sa ešte stále tváriť, že nie som doma. Zvoní znova. Idem sa opäť pozrieť, že možno uvidím kto. Takéto veľké oko na mňa. Tak si hovorím, že pre Boha, toto už je zlé. Toto je zlé. Otvorí m, znásilní ma všetko. Najhoršie príbehy na svete, si hovorím. Tak opäť som ticho. Opäť zvoní, tu si hovorím, že musím sa ozvať, kto je? Manžel, on ma prišiel prekvapiť zo Sicílie, ja som skoro som ho skopala, úplne sa, on prišiel natešený, že ma prekvapí, to je také smutné však, a ja som bola pripravená, že všetko. No, takže takto ma prekvapil, no. To sa nám stáva.